Ahojte, dnes sa budem venovať bipolárnej poruche, ktorá sa taktiež opisuje ako jazda medzi dvoma extrémami, mániou a depresiou. Bipolárna porucha, staršie aj maniodepresia, je duševná porucha, pri ktorej sa striedajú dve výrazne odlišné nálady. Mánia, stav nadmerného povznesnenia energie, často eufórie alebo podráždenosti. Potom depresia, stav hlbokého smútku, pasivity a beznádeje. Medzi týmito epizódami môžu nastať obdobie bežnej vyrovnanej nálady, tzv. eutýmie. Bipolárna porucha vznikla kombináciou viacerých faktorov. Genetika častejšie sa vyskytuje v rodinách, kde sa porucha už objavila, mozgová chémia, nerovnováha dopamínu či serotonínu, stresové udalosti, trauma, smrť blízkeho, rozchod, strata práce, užívanie návykových látok ako alkohol, drogy, alebo aj poruchy spánku. Aké sú príznaky mánie? Tak zvýšená energia, aktivita, znížená potreba spánku, prehnané sebavedomie, rýchla reč, množstvo nápadov, impulzívne a riskantné správanie alebo podráždenosť až agresivita. A príznaky depresie, tak pocity smútku, strata záujmu, únava, poruchy koncentrácie a rozhodovania, nízke sebavedomie, výčitky, myšlienky na samovraždu. Hoci sa poruche nedá vždy predísť, jej priebeh možno výrazne zmierniť. Napríklad udržiavanie liečby a stabilný denný režim, zvládanie stresu, napríklad nejaké relaxačné techniky, meditácia, vyhýbanie sa alkoholu a drogám a vzdelávanie o poruche. Úspešná liečba je individuálna a dlhodobá. Často kombinuje viacero prístupov. Lieky sú ako stabilizátor nálady, používajú sa antipsychotika alebo antidepresíva, potom psychoterapia, najmä kognitívno-behaviorálna alebo psychoedukácia, potom hospitalizácia pri akutných stavoch alebo riziku samovraždy a podpora okolia, čiže pochopenie a spolupráca rodiny a priateľov. Neliečená bipolárna porucha môže mať vážne následky, napríklad časté hospitalizácie, psychické zhoršenie, sociálna izolácia, narušené vzťahy, finančné problémy, konflikty, rozvody, strata zamestnania, riziko samovraždy alebo sebapoškodzovania a možný rozvoj závislosti. A také zaujímavosti na záver. Bipolárnou poruchou trpeli aj slávni umelci ako Vincent van Gogh alebo Ernest Hemingway. Niektoré štúdie ukazujú, že u ľudí s touto poruchou sa vyskytuje zvýšená tvorivosť a citlivosť. Toto by bolo všetko o bipolárnej poruche. Dúfam, že ste sa niečo nového naučili a ďakujem vám za pozornosť.